nemám rada stretnutia, ktoré sa zvrchnú na to, kde rozprávame, čo všetko sa nedá a ako sa nedá, lebo tým, že to konštatujeme, akurát si tak trošku uľavíme v tom, že sme znovu a znovu skonštatovali to, čo konštatujeme pomaly už 10 rokov, koľko tu pôsobí tá občianska iniciatíva ako také neformálne, ale veľmi aktívne združenie občanov. Strašne som rada, keď môžeme hovoriť, čo dokážeme. A myslím, že to bol jeden z hlavných cieľov tohoto stretnutia dneska. Poďme hovoriť o konkrétnych veciach. To znamená, že nekonštatujeme dookola to, čo nie sme schopní zmeniť, čo nie je schopný možno zmeniť ani prezident Kiska, aj keď by veľmi chcel. Poďme sa baviť o tom, čo dokážeme zmeniť my. A ďalšia vec je tá, ktorú nemám rada veľmi, keď na sídlisku alebo hoci ktorej komunity pôsobia, neviem teraz slovenský výraz, paralelné, súbežné, niekoľko subjektov. Niektorí sú ako poslanci legálne zvolení a tak ďalej, niektorí sú, neviem, občianske združenia, niektoré sú neformálne združenia, niektorí sú obyvatelia, ale že každý ťaha za svoju stranu a všetci sa snažíme riešiť tie rovnaké problémy, ale nemáme naprosto tú dohodu, aby sme to robili spoločne. A myslím si, že toto sídlisko má veľkú prednosť pred všetkými ostatnými sídliskami vo Zvolené, minimálne vo Zvolené, keď nie aj v našom regiónu teda, že nielen, že máme zastupiteľstvo teda za všetky sídliska najväčší počet poslancov, ale máme iniciatívu, ktorá pôsobí na tomto sídlisku 10 rokov. Myslím, že sa aj vám osvedčila spolupráca s nami, nám sa určite osvedčila spolupráca s vami a ja si myslím, keď dokážeme niekoľko malých vecí spraviť spoločné, že toto oveľa viac bude znamenať aj pre toto sídlisko, aj pre týchto ľudí, aj pre nás, než vrajme, aby sme sa dookola plietli vo veciach, ktoré bohužiaľ nie sú v našich silách, aby sme to poriešili. Takže ja by som navrhla, aby sme sa zamysleli a skúsili navrhnúť konkrétne spôsoby, ako občianska iniciatíva vie vám byť napomocná. My sa stretávame každý štvrtok, niekedy aj intenzívnejšie, teraz keď pripravujeme veľké akcie ako Deň sídliska, alebo teraz keď sa robilo vlastne v týchto školkách, v areáloch tieto akcie. Smutní sme trošku z toho, že aj po pol roku vlastne ako nastúpili noví poslanci, že ešte ani raz sme neboli prizvaní, poviem takto úprimne zo srdca, neboli sme prizvaní na stretnutie poslancov našej VMČ. Vy nie ste povinní nás pozývať, my nie sme povinní sa zúčastniť, ale takedy bol dobrý zvyk a pekná tradícia, že my sme informovali vás o veciach, ktoré sme zistili na sídlisku. Stali sme sa takými, dovolím si povedať, ušami a očami tohoto sídliska a vlastne potom sme tie informácie odovzdávali vám ako zvoleným poslancom, aby ste tie veci riešili ďalej. Veľakrát sme ich riešili aj spoločne a myslím, že práve vďaka tomu sa podarilo kopa perfektných vecí v tej spolupráce, ako čo je napríklad aj vzniknutie tohoto občianskeho centra. A trošku nás, tak poviem, za celú iniciatívu aj za sebe osobne zamrzelo, že za minulého pol roka, vravím, my nevieme, čo plánujete vy neviete, čo plánujeme my. Vy viete časť problémov na sídlisku, my vieme časť problémov na sídlisku, ale my nevieme, či vy viete tie rovnaké veci, ktoré vieme my. Vy neviete, či my monitorujeme to, čo napríklad idete monitorovať vy. A niekedy sa stane dokonca, že vynaložíme dvojnásobné úsilie, ako je teraz tá akcia, že my monitorujeme niečo mesiace a potom príde niekto a ide monitorovať. To bol návrh, ja viem, že to bol návrh, ale toto len ako príklad dávam, že prečo by sme robili veci raz, dvakrát, trikrát, päťkrát, ak mesto potrebuje, my sme schopní, nie že stovky, tisícky fotografií ako materiálu nafoteného s dátumy a presným popisom, kde, kto, čo, rozumiete, čo myslím. Tu sme schopní odovzdať aj vám ako taký materiál, s ktorým sa dá pracovať aj na hoci ktorý odbor na mestskom úrade. To znamená, na čo robiť dvojitú prácu, poďme sa sústrediť na to, aby sme začali robiť nejaké kroky, lebo tie 4 roky sú de facto krátke. Ono to veľmi rýchlo ubehne, aby sme dokázali niečo za ten čas spraviť. Takže preto sa pýtam, nielen na tú akciu 16., ale minimálne do konca tohoto roka, aká je vaša predstava, ako viete využiť potenciál občianskej iniciatívy, či si vôbec viete predstaviť serióznu spoluprácu s nami, alebo je to naprosto pre vás niečo, čo je síce veľmi fajn a milé, ale naprosto niečo, čo je pre vás, pre vašu prácu nepotrebné. Boli by sme veľmi radi, keby ste povedali konkrétne, čo od nás očakávame, lebo my vám vždy hovoríme, čo my očakávame od vás.